Tak môžeme. Tak dovolte mi, aby som vás zinformoval, na ktorom mieste my sa nachádzame. Nachádzame sa na okraji dediny vesnice Machnovka, kde stojíme pri pomníku padlých Československého zboru. Pokiaľ začnem hovoriť konkrétne o tomto míste, takže aby som vás trochu poinformoval o tej našej trase, ktorú sme už udelali. Tak najprv tam tá naša zastávka pri tej benzínovej pumpe sme si len tak krátko zastavili a teraz vás poinformujem prečo. Som vám spomínal, že je tam poľné letisko Krosno, odkiaľ bola prepravovaná druhá československá paradesantní brigáda na pomoc Slovenskému národnému povstaniu. Ináč druhá paradesantná brigáda len krátky čas bola zasadená do Karpatsko-Dukelskej operácie. To je týden. A po týdni bola potom prepravená celá od koncem září až do 20. října letecky na povstalecké územie pomoc Slovenskému národnému povstaniu. A teraz na tomto mieste, tam, kde sme boli Krosno, tam vzadu, tak asi 10 kilometrov, došlo k prelomeniu nemeckej obrany a do tohoto prúlomu bol zasadený Československý armádny zbor spolu 25. tankovým zborom, len na úseku 2 kilometrov. Ináč, prečo tam došlo k prelomu? Lebo ináč tá Karpatsko-Dukelská operácia nebola v strategických plánoch určená v druhej svetovej válke. Malo sa postupovať smerom severne na Poľsko, tak jak aj my ideme na Berlín. Lenže keď vypuklo Slovenské národné povstanie, predstaviteľa tohoto 30. srpna odjeli do Moskvy a požiadali Stalina o pomoc Slovenskému národnému povstaniu. To preto, lebo keby nebola táto pomoc, tá povstanie je zlikvidované, nepotlačené, ale zlikvidované do týždňa, lebo to, čo to partizani, jak sa hovorí, neboli na to pripravení a nemecká armáda Wehrmacht, to bola, jak sa hovorí, špičková armáda, takže tá by potlačila s tou svojou bojovou technikou hneď. Tak preto Stalin sa rozhodol, že pomôcť tomuto Slovenskému národnému povstaniu. A túto Karpatsko-Dukelskú operáciu uskutočnil prvý ukrajinský front a konkrétne samotnú operáciu 38. armáda generála Moskalenka. A v tej 38. armáde bol začlenený aj náš Československý armádny zbor. Do tohoto prelomu boli zasadení a mali postupovať smerom tým československým hranicám. Budem hovoriť o československých hranicách, lebo takto historicky bolo a ja takto aj historicky budem hovoriť. No a postupovali spolu s týmito sovietmi, 20. tankovým zborom, týmto smerom, jak my sme išli teraz autobusom až sem. Tam obišli Krosno, o Krosno sa nebojovalo a tu k bojovým stretom nedošlo. A obyčajne vtedy tenkrát velil zboru generál Kratochvíl. Generál Svoboda bol veliteľom 1. brigády. No, takže postupovali tým smerom, čiže tým smerom postupovala 1. brigáda a vľavo, jak je tá cesta, tu za vami, tam je Vrocanka, asi 2 km odtiaľ, tam 3. naša brigáda. 3., ktorá bola vylúčne z Voleniakov. Tým smerom sú Kobylany? Prosím? Nie, ale na Kobylany my ešte pôjdeme, za chvíľku. No a proste nemecká obrana bola, jak je ten les, toto, jak sa hovorí, toto návršie tam, pravo je Bobrka a tu berte tak, že to bol holý, otvorený terén. Terén. No, a tu napríklad tu pred nami tak boli vysadené brambory.
Čiže žiaden ukryt, ani proste les, alebo proste niečo iného. A predtým bol vyslaný pred celým zborom prúskum sile jednej čety, dá sa povedať, 20 ženy, ak by pochopili, čo to, asi 20 príslušníkov. A ten prúskum bol pred tým zborom poslaný a mal hlásiť hlavným týmto jednotkám kontakt s nepriateľom. A Nemci, oni vždycky boli, jak sa hovorí, takíto lišiaci, ten cez svoju obranu pustili ten prieskum a tí pořád nehlasili žiaden kontakt s nemeckou obranou. A sa dostali proste na dostrel, hej, tej nemeckej obrany. A tu do tohoto, teraz budem hovoriť o prvej brigáde. Bola tenkrát hmla a tá hmla, to bolo asi okolo 8, sa začala dvíhať. A jak sa začala dvíhať, samozrejme, že aj vojsko bolo odkryté od tej hmly. A spustila sa silná delostrelecká paľba z týchto kopcov a tu bolo najviac obetí. Čo bolo horšie, také istá situácia v 3. brigáde bola. Prvá brigáda, to boli ešte už skúsení vojaci, tí bojovali u toho, tí bojovali u Kyjeva, aj takto vycvičení, od Buzuluku išli. A Voliniaci tu mali za sebou ani ne dva mesiace výcviku vojenského. Tí starší, ktorí ste boli na vojne, víte, čo to je 2 mesiace, to nevycvičíte armádu ani takto. Tak isto. Tí Voliniaci, no a zhodou okolností bola taká situácia, že byl videj stravy. A jak je videj stravy, tak je koncentrácia tam u tejto kuchyne. No a spustilo sa, a teraz budem hovoriť o týchto Voliniakoch. Strašne veľa toto dopadalo, nastal chaos, veľký zmetok a vojaci sa rozutekali a to bola z hľadiska morálneho strašná príčina, lebo idete bojovať za vlast svojich predkov a ešte ste ani nezačali bojovať a už také obrovské straty a obete. Hľadiska morálneho pokleslo to. A takto vám poviem, že o tom sa málo píše, ale ja som sa kontaktoval, jak som vám hovoril, viac jak 17 rokov s Voliniakmi, aj s historikmi, aj s týmito, ktorí sa venovali tejto otázke volinských Čechov. Karel Kroupa napríklad. Takže niektorí títo Voliniaci, neberte to, že teraz všetci, hej, tí, ktorí zutekli, niektorí sa zastavili naspäť doma až na Volini. A už do bojov s 3. brigádou už nešli. A v tichosti potom prečkali vojnu na Volini u svojich, jak o ostatnej. A v tom 47. sa potom vrátili do Československa. A o 20 rokov pozdejšie skoro všetci, čo zutekali, požiadali o prednostní právo 255. A nikto im to vyvrátiť nemohol. Mal vojenskú knižku, mal svojho veliteľa, ale že bojov a pritom vojnu prečkal na Volini. Ale neberte to, že to všetci Voliniaci, ale boli aj takéto prípady a v tom 47. oni sa vrátili tu na toto. Tak len to je na dokreslenie, aby ste vedeli, že aj také bolo, že aj niektoré vidíte takéto čierne stránky v tejto histórii, okrem samozrejme, že tie pozitíva prevládajú, hej, čo sa týka bojov Voliniakov a tak. No ale to je len tak na okraj, aby ste vedeli o takýchto veciach, že
o tom sa nehovorilo. Nelze se jim divit, jo. V té hruze, když to neznali, třeba... A keď vy sa preukážete, že vojenskú knižku u toho veliteľ mi bol aj to 100 po 20... Že těm lidem se není co divit. No. Není sa co diviť. Viete, to je vojna. Teraz sa to ľahko diskutuje. Veľmi ľahko sa diskutuje. Ale v danej situácii, rozumiete, v takomto... Takže... Jo. A niektorým aj 15, aj 17 ročným, týmto voľňakom, a on zatajil, kedy sa narodil. Viete, lebo pri odvode bolo určené, že od tých 18, ale niektorý zatajil roky. On se ostaršil. Hej. Tí, ktorí chceli bojovať, rozumiete, a bojovali, celá rodina bola. Otec a synov, aj 3 dcery, aj tak toto. Ale to je už dopodrobná, už by sme zachádzali. Takže tak. Ale teraz sa z krátkosti vrátim k tejto karpatsko-dukelskej operácii. Stalin určil, proste dal Koneňový príkaz, že uskutoční vojenskú operáciu na pomoc slovenskému. No a to viete, keď Stalin povedal, tak to bolo sveté, nie? No, ináč, táto operácia bola pripravená za 5 dní. Takáto veľká rozsiahla operácia. Ináč, operácie takéhoto rozsahu, jak bola karpatsko-dukelská operácia, sa pripravujú minimálne mesiac. Minimálne mesiac. To sú skúsenosti jednak z druhej svetovej vojny, ale aj na sovietskej armáde, aj Američania alebo Nemci, proste podľa vojenských týchto predpisov. Za 5 dní. A tí, ktorí ste boli na vojne, za 5 dní všetko nepripravíte. Nezistíte proste, že jaké síly, jaké prostriedky zo začiatku proti 38. armáde vtedy 3 divízie. A v priebehu, už keď Nemci zistili, že bude tu hlavný nápor týchto sovietských síl, tak zo Slovenska stiahli ďalších 16 divízií. Viete, jak to narastalo? To není maličkosť. A teraz vy, aby ste vyčítali, že prečo iné síly, alebo prečo si tam nenasadil. Viete, to sa nedá. To len na porovnanie. Myslím, že aj ženy pochopíte takéto. Ďalej, čo bolo potrebné, letecké pozorovanie. Letecké pozorovanie bolo znemožené, lebo hmly boli. Bolo veľmi špatné počasie, zimné, blato a tak ďalej. No takže aj samotný Konev, keď bolo veliteľské zhromaždenie, tak pred tými hlavnými veliteľmi povedal, buď Karpaty prejdeme, alebo na nich padneme. Ja si myslím, že to je jasné, že to vedel, bo viete, po 89. roku tí pivní historici v hospodách, že sú to jadka a čo budeme propagovať a tak, znevažovali týchto bojovníkov. Ja im hovorím, to boli vlastenci a hrdinové, všichni, bez rozdielu. No a čiže oni veľmi dobre vedeli, že do čoho idú. Takže tie počiatočné dni sa určovalo, že z tohoto úseku priestoru, od toho Krosna tam, kde sme boli, až do Prešova, to je zhruba asi 120 kilometrov, že prejdú za 5 dní a namiesto 5 dní bola to operácia, ktorá trvala takmer 3 mesiace. Takže je rozdiel bojovať a je rozdiel bojovať na rovine a v horách. A to sú hory Karpaty. Už samotné hory, už je to prekážka, už je to obrana, ani ju nemusíte budovať. A Karpaty, jak ste videli, prechádzali ste cez nich, ste videli už samotné hory. Takže hovorím, velel tenkrát generál Kratochvíl.
zboru. No a keď došlo k tej prvej takejto, dá sa povedať, tragédii, k vojenskému nešťastiu tu v Machnovke a v Rocanke, tak generál, vlastne maršal Konev, lebo bol veliteľ prvého ukrajinského frontu, sa rozhodol, že pozbaví velenie generála Kratofila ako veliteľa zboru. A za veliteľa zboru určil generála Svobodu. Generál Svoboda, to viete, bol to jednak v tom 39. roku, keď proste tu vytvoril Poľský legión, potom v Puzulku vytvoril samostatné boje pri Kieve, proste už to. A kdežto generál Kratochvíl, on bol v Londýne, v budove to bolo, jak sa hovorí, v administratíve, tak nemal tieto skúsenosti. Takže odtedy, od tohoto 10. septembra září už velel generál Svoboda. Na toto místo sa prišiel pozrieť sám maršal Konev. No a sa pýtal generála Svobodu, že jak by riešil celkovú túto situáciu. Tak pravo, tam, kde sme sa otáčali, to je dedina Bubka. A on hovorí, generál Svoboda, lebo tu bola prvá brigáda, že hovorí, ja by som proste neútočil týmto smerom, lebo tu je silná obrana, tak jak viem, ale viac vpravo, kde je slabšia nepriateľská obrana. Tak sa to aj stalo a celé obdobie proste on potom volal. A ešte, viete, lebo ja som začínal ako mladý historik a hovorím, bol som s priamými účastníkmi, to nie prvýkrát, ale so stovkami som sa stretával. Človeka tak bolelo to, že zbor spolu so sovietskou armádou priviedli totalitu do Československa v 40. Viete, čo to je? A znevažovať. Alebo znevažovať tak, že čo budeme propagovať bukelské masakre? To, viete, čo to je humánne? Keď ten vojak obyčajný, ten Voliňák za nič nemohol. On nie za nejakú politiku, on bojoval za vlast a bojoval proti fašizmu. Nie, aby som teraz ja držal prednášku, ale takáto skutočnosť. Lebo vytlkať politický kapitál na mŕtvych ľudí není humánne, opakujú, není humánne. Lebo ten človek, ten mŕtvy sa už nemohol brániť. A ty ideš tu. Ale to už je za nami. Ale boli aj takéto, jak sa hovorí, znevažujúce slova, názory pivných politikov k tomuto. No, takže my sme, jak sa hovorí, v tejto práci pokračovali ďalej. No a sme chodili tu. Takáto tradícia tu toho bola, že tu chodila vojenská akadémia z Brna. A v tomto 69. roku začali takúto tradíciu a proste išli po stopách bojov nášho zboru na území Poľska, Karpatského. A tak, jak aj my to ideme. Ja si pamätám, som bol asi 3-krát s generálom Kvapil, neviem, či vám dačo hovoril, no. A proste on potom bol v Brne, prednášal a to väčšinou išli títo poslucháči 3. ročníka Vojenskej akadémie v Brne. Hej, to už keď preberali vojenské umenie, takže on tu išiel a vykladal. A ja vždycky, ako mladý historik, tak som mňa vždycky riaditeľ povedal, choď ty, Jožko, ty pôjdeš s nimi tam a takéto. A tam som sa dozvedel prvýkrát takéto veci, kde sa nikdy nepísalo ani v tomto. No a on bol tenkrát poručíkom a bol načelník štábu 2. praporu 1. brigády. A sám hovoril tu pred poslucháčmi, nedával si servitku na ústa. Hej, a hovoril, prápor ženy pre vás, je to asi 500 mužov, 500 chlapov. A keď začal ten zmatek, hej, ten delostrelecká farba, tak všetko začalo chaoticky utíkať. A jak človek stojí, jak utíka, tá je terčem.
a jak zaľahnete, vás nevidieť. Tak nemohol donútiť, aby zachránil tento prapor, tak pre výstrahu ostatných vojakov, aby zastavil toto, aby neboli ďalšie obete, zastrelil 3 vlastných vojakov. No, ale potom v 90. roku už začala zase do neho streľba a takto. No, ale to je zase na rozbor iný. Takže to je zase rozbor iný. Takže takáto situácia tenkrát bola. Takže na druhý deň začali týmto smerom útočiť na Poľskú Duklu. Tu pán spomína Kobylany, ja vám aj ukážem, kde Kobylany, no, na Duklu, no a Kotu 534 Teodorovka Renovka. A tu Poliaci dali postaviť tento pamätník Československého zboru, kde došlo k takejto tragédii, kde došlo k veľa týmto padlým. Tak za to, jak sa hovorí, ideme po stopách bojov Československého armádneho zboru, aby sme poznali tú našu históriu tých vlastencov a hrdinov. Tak, moc ďakujeme. Toľko na úvod, viete, lebo